sprevádzané ľuďmi, ktorí vám ochotne vysvetlia, predstavia parametre, pôvod, všetky historické fakty, čo len chcete. Je tu čo vidieť, je sa čím zabávať. Absolútneho milovníka aviatiky, nášho úžasného velikána, generála Milana Rastislava Štefánika. Smerom na, teraz skúšam to vyladiť od Piešťan. Ďaleko to samozrejme videli do Košaric, videli by sme na Brezovú. Spomienka na najväčšieho velikána slovenskej histórie je určite na mieste aj práve predvádzaním letových ukážok, pretože bol to priekopník avioniky, bol to priekopník lietania a nakoniec aj jeho koniec súvisí práve s pobytom na palube lietadla. Títo chlapci zobrali do vzduchu na týchto rogalách a musím povedať, bola to jízda. Jani Lacúk, Jožko Sajan majú k tomu obrovský vzťah, oni sa starajú o tie rogalá a hlavne majú... To je láska. Absolútne, ale tie trenky si už nevypral. Počúvaj, povedali mi, to je pohoda. A keď ma začalo prefúkovať, vravím si, tak to nie je. Áno, tak na rogale samozrejme letiska vidíte, chlapcov na rogalách, len skrátke, ale o to intenzívnejšie, prosíme vás. Kde sú zábrany, nejde sa za ne. Máme aj k nejakým ich úspechom, pretože minulý rok sa zúčastnili na European Gliding Championship, odkiaľ si odniesli 9. miesto, rok predtým na medzinárodnom stretnutí rogal v Anglicku na Dinitorp Airport. To nezabudli povedať, vlastne to rogal je pevné krídlo, ktoré vlastne nemá žiadne pohyblivé plochy a celé sa to vlastne riadi zmenou ťažiska. Treba hlasnejšie povedať. Aby to bolo z fyzikálne dopredu, alebo dozadu, alebo hore. A dokonca aj nenahneš sa a nehýbe sa. Užívajte si letovú ukážku. Ja len pre poriadok poviem, že dnes vás budú festivalom letectva Piešťanok sprevázať Peťo Magurský, Janoš Gravčák. Chcem si to pomýliť, pretože aj v radoch Rogalov týmu Dubová je M. Forgáč, ale je to Martin Forgáč, inštruktor a tandemový pilot Leteckej amatérskej asociácie. Čomu samozrejme nezabudneme. Janiho Lacúka sme spomínali, ale ešte Jožko Sajan je v Ja dávam na to, že na 90% je to čo je teraz nižšie. Akože má väčšiu odvahu. Postupne sa naozaj zvyšuje ten počet pilotov motorových rogál. Ešte nejaké 3-4 roky dozadu to bolo dvojciferné číslo. Ak vás to láka, robia samozrejme zážitkové lety, treba si to vyskúšať a možno to budete chcieť chytiť do svojich rúk. Áno, možno vás to chytí celkovo za srdce a zistíte, že vám to ide, že si to chcete skúsiť a prečo nie? Toto bude podľa mňa jedna z najjednoduchších a možno aj najlacnejších ciest k lietaniu. A ak hovoríme o Dubovej, ja si pamätám, že tam boli celkom priekopnícky aj vo výcviku klasických motorových pilotov, ale na tých pipistreloch, to znamená na elektrolietadlách. Viem, že... Slovenská letecká agentúra. Ja sa veľmi teším, že na naše pódium v tejto chvíli prichádza Capo di tutti capi tejto organizácie. V prvom rade samozrejme organizátor a aj dnešný... Vítaj, ahoj. Ďakujem, ty vítaj. Ďakujem pekne, ja sa teším, áno, rok som chýbal, ale ja sa teším, že tá tvoja buldočia povaha, tá tvoja nezlomnosť napokon predsa len nás priviedla spoločne všetkých, a ty myslím divákov, ty myslím priaznivcov aviácie, ty myslím ľudí, ktorí naozaj veľmi úzko súvisia s jednotlivými ukážkami, ľudia z rôznych sfér, ktorí pocit možno. Ani ho neviem opísať po dvojročnej pauze, ktorou sa nekonal SIAP a teraz opäť v tých leteckých Piešťanoch máme možnosť byť na festivale letectva. Je to niečo úžasné, ja by som možno aj poďakoval tým svojim partnerom, spoluorganizátorom, kolegom. Obmedzujeme tú prevádzku, ale za tie 4 roky sme sa to nejakým spôsobom naučili a už nám to ide ruka v ruke, takže super ľudia na správnom mieste, správny čas a festival letectva je tu. Je to skvelé, že na Slovensku si som vržený.
všetko je na stole, budú prebiehať aktívne rokovania, tak ja si myslím, že ako som to včera spomenul niekde, že letisko Piešťany je letisko na mape leteckých dní. Absolútne. Ešte raz ďakujeme pekne, vítame všetkých návštevníkov, cíte sa dobre, neviem ako to robíš. Laserovej show a teda máme sa večer na čo tešiť. Už dneska môžem povedať Pikošku, že tam vzadu je namontovaný, hovoria, že 275 W laser, ale má 300 W, čiže je to premiéra na Slovensku, budeme rezať oblohu. Čipli ho, hej, čipli ho. Je tu silný predpoklad, že odkloníme leteckú dopravu v Európe. A v blízkom vesmíre. Teoreticky by to mohli vidieť. Zavoláme, dáme vedieť. Ďakujem veľmi pekne. Hubert Štoksa, našim hosťom. Všetky ukážky rôznych strojov, pozrite sa, všetky sú samozrejme sprevádzané ľuďmi, ktorí vám ochotne vysvetlia, predstavia parametre, pôvod, všetky historické fakty, čo len chcete. Je tu čo vidieť, je sa čím zabávať a ja sa veľmi teším, že definitívne môžeme považovať oblohu nad Piešťanskou voľné letecké SO Luftwaffe z druhej svetovej vojny, tak títo chlapci na tom trénovali. Je to lietadlo, na ktorom získa Rogalo tým z Dubovej. Ďakujeme krásne za otvorenie celého dňa, otvorenie Festivalu letectva Piešťany 2025. Na pozadí toho, v akej bezpečnostnej situácii aktuálne sa nachádza Európa a naozaj nechce sa ani vtipkovať, ani nejakým spôsobom prekročiť verbálne akúkoľvek líniu, ktorú prekročiť nechceme, tak dúfajme, že sa nám to spoločne podarí tým správnym spôsobom a myslím, že cesta, ktorou to dosiahnuť je, že sa budeme striktne držať faktov. Dobre.